Dobrý večer. Som 12-ročná Ksenia Kolosková. Žijem v Bratislave. Rada hrám na klavír a láka ma svet umenia. Asi pôjdem na konzervatórium. Áno, budem herečkou. Dobrý večer. Som 12-ročný tínedžer Peter Kuba. Ja žijem v Žiline. Chodím na dramatický odbor LŠU k Vladovi Šupkovi. Zaujíma ma veľa vecí, ale najviac asi svet umenia. A baví ma sci-fi. A objavovanie nových svetov. Snívam o tom, že budúcnosť bude super. Som Ksenia a mám 16 rokov. A mám pre vás skvelú správu. Študujem na konzervatóriu a robím divadlo. Som Peter Kuba a mám 16 rokov a študujem na gymnáziu v Žiline. A práve som v rozhlase počul rozhlasovú hru. A to bol, ako ja hovorím, iniciačný moment. Hneď som vedel, že chcem tvoriť, hrať, režírovať a že divadlo bude mojím svetom. A preto pôjdem na VŠMU. Som Ksenia Gracová a mám 32 rokov. Účinkovala som v Dedinskom divadle a spolu sme cestovali po celom Slovensku a teraz účinkujem v divadle Petra Jilemnického v Žiline. Som Peter Kuba a už mám 18. A robím divadlo zatiaľ ako elev v Žilinskom divadle, ale budem študovať herectvo. Paráda. No stalo sa ešte niečo oveľa dôležitejšie. Tu som stretol ženu svojho života. Áno, bol trošku mladší, 14 rokov, ale viete, my sme spolu skúšali inscenáciu a on ma zrazu tak mocne chytil a ja som vedela, že to neostane len pri jednom hereckom objatí. Bol to ten správny pocit. Som Ksenia a mám 34 rokov. Peťka. A už sme spolu. Naozaj. Som Peter Kuba a mám 20 rokov. Ksenia a ja sme spojili naše životy. A to aj v pracovnej oblasti. Po 17 rokoch som odišla z divadla. A začala som učiť na ľudovej škole umenia na Súťažnej ulici v Bratislave. Ale ja som ti pomáhal. A mal som tušenie, že pomáhať mladým ľuďom, ktorí milujú divadlo, bude aj mojou cestou. No a tak vznikol Ludus. Tvorivé miesto, ktorého názov znamená škola, hra, ihrisko. Spolu s Jurajom Binzárom sme v roku 1970 spísali manifest, ktorého myšlienky sú platné dodnes. Hra ako základné umelecko-pedagogické východisko. Hra ako krídla slobodného človeka. Hra ako krídla fantázie. Hra oslobodzujúca od všednosti, konvencie a nepravdy. Hra ako kľúč k svetu a životu. Hra ako prapodstata hereckej tvorby a umeleckého prejavu vôbec. Kula červená, tá vždy niečo znamená. A fakt to nie je náhoda, že teraz je to jahoda. A o chvíľu sa slnko, a ešte neskôr štonko. Dáma chuľa červená, tá vždy niečo znamená. Som Ksenia a mám tak akurát rokov.
Som Peter Kuba a mám tiež tak akurát rokov. Boli to krásne časy slobodnej tvorby a to aj napriek socializmu. No, v Luduse decka našli miesto, kde pocítili svoju vnútornú slobodu. Hrali sa a vďaka hre sa učili. Hra to bol vždy základný princíp Ludusu. Hra ako cesta. To sme napísali spolu so Sašou Skožepovou a Elenkou Lindnerovou do metodík a osnov dramatickej výchovy. Áno, metodiky. Tie si do noci písala u nás v kuchyni. Hej, čo som mala robiť, keď som chcela učiť tak, aby sa to páčilo mne? No áno, tie noci stáli za to, lebo napísala si to tak dobre, že podľa tvojich metodík sa učila dramatická výchova na celom Slovensku. Dobre, ale tak ja sa nemusím chváliť, ty sa pochvál. Ale čo ja, keď ja som taký skromný. No, poď. Možno to, že som bol na začiatku vzniku umeleckého súboru Trnavského divadla pre deti a mladých. Alebo že sme učili v rozhlasovej družine, pamätáš? No, to boli krásne časy. Alebo to, že som moderoval detskú reláciu dlhé roky. Alebo s nami, no. to najdôležitejšie, Čo? Najdôležitejšie. že si založil profesionálne divadlo a školu Ludus. Áno. To bol vždy môj sen. Ale nebolo to úplne jednoduché. A nakoniec zásahom z hora sa divadlo a škola museli nakoniec oddeliť. A ja vlastne dodnes neviem prečo. Každý z nás troskotá aspoň raz. Každý je občas sám, celkom sám. Každého zaskočí sem tam čas. Každý z nás by sa rád vrátil nám. Robinson je ujec malej Alice, čo už pomýlila múry tisíce. Robinson je pradedo aj všetkých vás, čo trávite jašením svoj voľný čas. Každý z nás troskotá aspoň raz. Každý je občas sám, celkom sám. Každého zaskočí sem tam čas. Každý z nás by sa rád vrátil k hrám. A veľa sme toho zažili, čo? No, vzťahovania. 8, 9? A to už je jedno. Podstatné je, že sme vždy našli spôsob, ako ísť ďalej, lebo ako ja vravím, musí sa dať. Pretože Ludus nie je o 4 múroch, je to o ľuďoch. Je to atmosféra. Je to sloboda. Sú to metodiky. No, ale nikdy som si nemyslel, že sa dočkám aj konca divadla Ludus. Peťko, ale to nie je tak úplne pravda. Akože to nie je pravda. Po 55 rokoch bolo divadlo Ludus oficiálne zrušené. Je dobojované. The end. To nie je úplne tak pravda. Som Katarína Baranová a som dcerou Peti a Ksenia. Peťa a Kseni. A som zároveň aj riaditeľkou súkromnej základnej umeleckej školy. A divadlo Ludus bude pokračovať. Nájdeme spôsob ako. Pretože musí sa dať. Bude pokračovať u nás, pretože je to naozaj o ľuďoch, o vôli, chuti tvoriť. A preto by som chcela dať odkaz, že mami, oci, ideme ďalej. Tá vždy niečo znamená. Fakt to nie je náhoda, že teraz je to jahoda. A o chvíľu zas slnko a ešte neskôr šponko. Tá makula červená, tá vždy niečo znamená. A Kastrolová roštenka, vlastným menom Boženka. Keď je sama v kuchyni, tak tajne číta noviny. Tak ako krajec chleba, a nezmysel nám treba. A Kastrolová roštenka,
krstným menom Boženka. A je to celkom zámerné, triedy zmeniť nádherne. A poď sa s nami zahrať tiež, snívaj s nami, ak to vieš. Sny to sú exkurzie do rôznej fantázie. Je to celkom zámerné, triedy zmeniť nádherne. Sa tu takto zišli niekoľko generácií ľudusu, tak čo? By sme to uzavreli čím? No jedine hymnou, nie? Teraz nemyslím na Tatrovsa blízka, ale tou našou, ľudusáckou. Všetci vieme. No jasné. Každý, kto bol kedy v ľuduse, hymnu pozná a kedykoľvek, ako hovoril nebohý Ďuri Oravec, kedykoľvek na lusknutie prsta ju zaspieva. No a teraz si to overíme. Držím palce, aby to tak bolo. Poď, Karol. Svetlo medlo zmietlo čierno z neba, toto svitanie sa týka práve teba. A vzácne hviezdy síce rozpredané sú, ale havran má dnes ráno farbu bela sú. Žlto s bielkou vo vajíčku ešte spali, keď som zistil pred zrkadlom, že som malý. A že asi ťažko zhltnem modrú guľku zem, takže je to jasné, bol to iba sen. Modrý vták, modrý vták, modrý vták, modrý vták. A každý sen je čosi ako modrý vták, keď ho snívaš, vyniesie ťa nad oblak. Však skús ho zavrieť do klietky, hoď zo zlata, prebudíš sa a vás rovno do blata, lebo snívať treba prosím pekne všade, v letnej noci aj v zasneženom sade. Ráno, večer, ale na poludne tiež, inak zrazu zistíš, že už nežiješ. A preto Snívať treba prosím pekne všade, v letnej noci aj v zasneženom sade. Ráno, večer, ale na poludne tiež, inak zrazu zistíš, že už nežiješ. Je to sloboda! Modrý vták, modrý vták, modrý vták, modrý vták. Som Zuzana Frenglová, herečka a som ľudusáčka a v ľuduse som zažila svoju prvú svadbu, malomešťakovej svadbe, ktorá sa opakovala asi 30 krát. Zažila som frontové divadlo, ktoré sme neskôr aj natočili a zažila som po 30 rokoch Modrého vtáka v réžii Petra Kubu a znovu sme si zaspievali Modrého vtáka. Ďakujem veľmi pekne, som rada, že som súčasťou ľudusákov, veľkej rodiny, skoro všetkých hercov na Slovensku. Tak ešte raz dobrý večer. Moje meno je Zuzana Vačková a tiež som hrdou ľudusáčkou. A ešte raz by som vám chcela poďakovať za príležitosti, ktoré som u vás dostala, za to, že som mohla byť vendlou, že som si mohla zažiť tú nádhernú fázu tvorby a že som mohla s tou vendlou tak nejak s našim divadlom dozrieť. A ako som už spomenula pred chvíľou, čím viac času uplynulo od týchto okamihov, tým viac si uvedomujem, koľko veľa ste nám zo seba dali, čo všetko ste nás naučili a som vám za to nesmierne vďačná. Ďakujem. Prišiel do ľudusu prvýkrát, keď som mal 13 rokov. Odvtedy je ľudus neoddeliteľnou súčasťou môjho života. Som ľudusák 31 rokov. Ľudus mi dal veľmi veľa. Dal mi napríklad manželku. Som sa s Heňou stretol prvýkrát v ľuduse.
dal mi priateľstva, ktoré pretrvali doteraz a naozaj množstvo hereckých príležitostí, z ktorých skúseností môžem teraz zase ja odozdávať mladším a svoju prvú príležitosť pedagogickú som získal opäť v Luduse, kde som sa mohol učiť ako učiť. A ďakujem vám, Ksenia a Peťo, za to, že ste vytvorili taký svet, kde som sa cítil vždy bezpečne a slobodne. Priestor radosti, hravosti, tvorivosti, že na sebe som mohol pozorovať a teraz môžem pozorovať na ostatných, ako sa v Luduse ľudia otvárajú, ako nachádzajú samých seba, ako sa dokážu navzájom pozitívne ovplyvňovať a nájsť svoju životnú cestu. Ďakujem vám a želám vám, aby ste mali ešte pevné zdravie a veľa síl, aby ste mohli s nami dlho zdieľať to, čo ste zasiali a byť aj aktívny v tom, čo sa deje ešte stále. Ďakujem krásne. Ďakujem. Som Michal Vašečka, tiež patrím do tejto krásnej skupiny ľudusákov, o ktorých sa teda podkýňam celý život. Kamkoľvek prídete na Slovensku, natrafíte na niekoho, ináč je to celkom aj nenávidená skupina, lebo nám závidia, že sme dobrí, no ale nie, poznáte tie hry, že ja som z Bieleho divadla, ja som z Ludusu a už je proste konflikt. No tak ja vždy hájim teda tieto farby. Musím povedať, že Peťo, Ksenia, že ste mi dali strašne veľa. Ja som prišiel niekde z osídliska, trošku introvertný a otvorili ste ma. A to musím povedať, že to by sa asi nepodarilo len tak hocikomu. A ja som potom nešiel síce na to VŠMU, i keď ako mi Rovňák svojho času povedal, že na VŠMU nešiel a v telke je častejšie ako ostatní. No, čiže nešiel som, ale musím povedať, že odvtedy hrám divadlo jedného herca. A prednášam a konec koncov dobrá prednáška je vždy divadlo jedného herca, no a snažím sa v tom byť čo najlepší. A nebol by som, keby som nebol ľudusák. Veľmi pekne ďakujem. Prežil som krásne detstvo v Luduse. Ja som Milan Chalmovský a do divadla, alebo do školy Ludus som prišiel, keď už by ste boli rozbehnutí. A teraz si ma fakt prekvapil, lebo že by si bol ty ten nesmelý. Ako kedy, lebo to, čo ja som zažíval v Luduse v tom období, tak to bolo úplne opačné, ako hovoríš. Lebo to bola partia ľudí, ktorí boli úplne rozbehnutí. A ja som zrazu prišiel do takého rozbehnutého vlaku, že som sa nestihal čudovať a dúfam, že niečo podobné zažívajú aj tie decká, ktoré chodia teraz do Ludusu, lebo pre mňa to bol zázrak, za toho sociku to bolo naozaj miesto, ktoré bolo úplne špeciálne. Pre mňa bolo šokujúce už to, že sme si týkali s ľuďmi, ktorí boli pre mňa akože starší a pedagógovia proste boli. My sme tam boli naozaj ako, ak si pamätáte na Rezedovej tie sedačky a to boli proste hodiny, kedy my sme tam trávili ako kamaráti a potom ten zelený koberec, to si pamätám. že to bola proste, a tie predstavenia, ktoré sa tam diali, pre mňa to bol zázrak, ktorý som už asi sa nikdy tak nepriblížil blízko tej tvorbe, ktorá vznikala medzi nami ako jednou partiou ľudí. Že to nebolo, pre mňa to nebolo divadlo, pre mňa to bolo život. A za to ďakujem. Ja sa volám Martin Hrebeň a tiež som jeden z tých starších ľudusákov, túto s chlapcami. Ja už v tomto umení nerobím, som 25 rokov niekde úplne inde, takže som stratil aj ten dar reči, ktorý som tak nikdy v živote nemal. Divadlo Ludus bolo pre mňa
ja sa tu budem opakovať, ale bolo to fakt, že zázračné miesto. Keď som tam prišiel, hral som sa na nejakého herca, robil som pár filmíkov, ale to divadlo mi dovolilo, vy ste mi dovolili byť sám sebou. Byť tým malým zloduchom, neposlušným. A bol som milovaný. A to bolo úžasné. Ludus bol pre mňa brutálne detstvo. A zanechalo to doteraz veľké spomienky. Takže ďakujem. Seni, Peter, ďakujem. Dobrý večer. Pardon, Karol, Nie, sa páči. si starší. Ja som už na kontakte si myslel, že už som na rade, ale to som nesprávne. Ja som mal periférny blok. Tak sa ospravedlňujem, tak naozaj teraz ako? Tak je to jasné. Tak ideš. Možno, že si sa okúpili o tom kameň. Ja naviažem na chalanov, čo hovorili. Keď som robil pred tými pár rokmi ten dokument k 50. výročiu Ludusu, tak bol som veľmi, veľmi prekvapený, ak som sa rozprával s mnohými ľuďmi, v ktorých sa začali vydávať spomienky a potom pri tých citáciách alebo pri hodnotení, že čo im Ludus dal, ako sa cítili a tak ďalej, tak strašne veľa ľudí sa vlastne zhodovalo v tom, že okrem teda to, že dostali krídla, že im Ludus ukázal nejakú cestu, že našli v Luduse druhú rodinu. Ja si pamätám strašne veľa ľudí, ktorí v podstate sa do toho Ludusu tešili, lebo sa nevedeli rozprávať s vlastnými rodičmi a vy ste im ich vlastne nahrádzali. Poznám strašne veľa ľudí, ktorí povedali, že Ksenia je moja druhá mama. V tom dokumente to hovoril každý druhý, že ja som mal problém, že koho tam vlastne dám. To, čo si napríklad ty hovoril, Chalmo, tak ja som mal zase taký zvláštny pocit, že ja som prišiel do toho Ludusu a tam sa všetci boskávali. Pre mňa to bolo také nesmyslné, že proste čau. A musím povedať, že to bola vec, s ktorou som sa asi ja najviac musel v tom období svojho života, niekedy na konci ZDŠky, že bola tam tá Katka Zatovíčová, potom tam bola nejaká oslava a tam boli také tie staršie, teda ročníkovo staršie dámy od Jany Arabely, ako sa volá? Janky Naďovej, my sme na ňu pozerali ako na záver. Zuzka Frenglová, všetci sme boli do nej zamilovaní. Čo to neviem. A vrátim sa ešte k tomu, čo povedala Zuzka, že to je... Samozrejme, až keď sme starší, tak zistíme, že všetky veci, ktoré sa nás nejak dotkli, ktoré nás v živote stretli, tak nás niekde ovplyvnili, posunuli a či už pozitívne alebo negatívne na nás, čo si dokážeme vybrať z toho alebo spracovať. Doteraz žijem z komiksov, ktoré vlastne od malička som čítal. A ten Ludus a to všetko, čo sa týkalo toho Ludusu, v podstate ovplyvnilo naozaj tisíce ľudí. Priamo, nepriamo. Vy ste dali vlastne rabátka strašne veľa ľuďom, ktorí sa vlastne v živote niekde posunuli. Takže, tak jak Zuzka povedala, tak vlastne za tie tisíce nevďačníkov a neuvedomujúcich si ľudí vám tiež vyjadrujem veľkú vďaku, pretože tí ľudia to majú v sebe len vďaka vám. Veľa zdravia a mám taký pocit, že dotkli ste sa posvetného a spravili ste naozaj niečo pre strašne veľa ľudí, čo sa nedá ani slovne nejakým spôsobom ohodnotiť, lebo je to proste, je to naozaj proste veľká posvetná vec. Takže ja vám ďakujem samozrejme za seba, neviem to slovami vyjadriť, ale pripájam sa k ostatným, že posunuli ste nás niekde v živote, ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer ešte raz. Ja som Miro Dacho. Ja som do Ludusu prišiel pred 26 rokmi na tretíkrát. A nie preto... No práve, že ja som nevedel, že tam je nejaké výberové konanie. Ono to bolo tak, že ja som mal záujem o divadlo a my sme boli zo školy na predstavení. Ja som videl Kamila ako jedného z prvých hercov z Nemám rád. Tak to ma zaujalo, že tam by asi mohli chodiť ľudia ako ja, pretože sú tam na javisku, tak asi je tá príležitosť. Ale netušil som, že je nejaký konkurs. Tak ja som v septembri ako druhák na gymnáziu prišiel k telefónu a vytočil som číslo podľa telefónneho zoznamu, to si neviete predstaviť, to bola taká hrubá kniha, telefónne čísla.
A tam mi kto si povedal, že mám ísť za nejakým pánom Kubom. Tak som prišiel do Ludusu na tú polevovú, to už nebola Rezidová, Petržalke. Pán vrátnik povedal, že on tu nie je, ale že určite príde. Tak som išiel zase domov, učil som sa chémiu, potom som sa vrátil naspäť, že on tu ešte stále nie je, ale že on určite príde dnes ešte. No a na tretíkrát sa to podarilo, tak sme sa stretli a Peter mi hovoril, že tie konkursy bývajú na konci školského roka, nie na začiatku, takže teraz čo z takej situácii. No ale teraz, že vyskúšame to a on mi potom povie, keby to nešlo. Tak som začal chodiť na tie hodiny pravidelne týždenne a začali sme hneď aj pripraviť inscenáciu. Nemám rád jedna, takže to sme potom prevzali. No a už som po chvíli nevydržal, tak som sa išiel niekedy koncom roka pýtať Petra, že či teda to pokračuje, či som teda... Máš ísť na koncu. Či som adekvátny, či to ide, no. Tak on sa čudoval, že mu kladiem také otázky, že som asi vedel, keby to nešlo. Ale boli aj veci, ktoré nešli a to treba povedať, že v tomto bola obdivuhodná trpezlivosť Ksenina, pokiaľ o rytmus, čo sa hovorilo o dare reči, tak ja som mal handicapy tanečno-pohybovo-rytmické. Je to aj Juraj Leten, aj ten, toľko trpezlivosti so mnou nemala, ale Ksenia teda mala. No tak. A Peter mal neuveriteľnú trpezlivosť, keď som sa odvážil hlásiť na herectvo. Mal som si pripraviť nejakú pohybovú etídu. A ja som sedel a stále som sa díval do zeme, akože premýšľam, čo, všetko sa mi zdalo byť málo, trápané, nezaujímavé. A on čítal noviny pritom. A vydržal asi 30 minút, ja som teda sa tváril, že premýšľam. No. Potom som lovil blchu nejakú v priestore, v prvom kole a Marian Gašberg povedal, že na to sú už dnes rôzne chemické prostredie. Je zaujímavé. No a ešte mám podľa mňa jednu špecifickú spomienku, že som napokon tú vysokú školu vyštudoval, pretože my keď sme mali Stužkovú na gymnáziu, tak ja som odmietol ísť na Stužkovú s tým, že to nie je pre mňa partia moji spolužiaci na gymnáziu, že tá partia je v Luduse, že z Ludusáku ja pôjdem na Stužkovú kedykoľvek, ale že každý sme študovali na inej škole, tak to sa tam nešlo. Ale zase sme mali sústredenie a to boli také vlastne aj Stužkové, aj dozvuky naraz. A moja mama trvala na tom, že keď som nemal Stužkovú, čo je ľúto, takže by som mal vyštudovať vysokú školu, tak som vďaka tomu potom vyštudoval vysokú školu. No a zároveň mám ešte asi nejaké špecifické skúsenosti s Ludusom v tom zmysle, že som prešiel všeličím možným v Luduse, vrátane toho, že som tam strávil základnú vojenskú službu, tú civilnú, tú náhradnú. Takže som bol aj javiskový technik, takže vďaka tomu som spoznal divadlo vlastne z každej strany, z rôznych uhlov pohľadu a z rôznych profesí, za to som veľmi vďačný. A určite počiarkujem, to je to najdôležitejšie podľa mňa, čo nebola len tá partia ľudí, ale tá partia ľudí fungovala na princípe naozaj nejakej slobody. A ten rozdiel medzi dopoludňajším časom stráveným na strednej škole a medzi tým popoludňajším v Luduse bol diametrálne rozdielny. A tá sloboda a možnosť povedať čokoľvek a priznať sa k tomu, čo si myslím a čo cítim, to si myslím, že bola najväčšia devíza. V ktoromkoľvek období, hoci to nebolo za normalizácie. Takže vďaka. Nikoho netienil. Ja sa volám Michal Rovňák a ja som do Ludusu prišiel prvýkrát ako 10-ročný pred 44 rokmi. A to som netušil, že odtiaľ už nikdy neodídem. Lebo momentálne učím v Luduse a keď ma Katka oslovila, tak som si hovoril, to už bude úplne iný Ludus, to už nebude také ako za tých našich čias. To sa nemôže zopakovať, to proste nejde, ale že skúsim. No ale ja som tam prišiel a zistil som, že to je tak, ako to bolo. Že to naozaj nie je ani o čase, ani o tých múroch, je to naozaj o tej atmosfére, o ľuďoch, o tých princípoch, ktoré ste postavili vy. A preto som presvedčený, že to pôjde ďalej, ide to ďalej. A keď som začal učiť, tak som zistil, aké je to fascinujúce dávať niečo zo seba tým mladým ľuďom a ovplyvňovať ich životy. Dostali sa mi na VŠMU niektorí a podobne a zistil som, že to je úžasné. Pochopil som, prečo tí učitelia za tie mizerné platy dokážu učiť, lebo herectvo je krásne, naplňujúce povolanie, ale
toto je tiež niečo úžasné. No a Peťo, Ksenia, vy ste ovplyvnili tak obrovský počet ľudí. Ja som prišiel do Ludusu kvôli tomu, že som videl predstavenie Robinson a dve noci som nespal z toho, ako sa mi to páčilo. Čiže jednak predstaveniami, ale aj deckami, ktoré chodili do Ludusu, tak ste ovplyvnili tak ohromné množstvo ľudí, že si za to naozaj oceníte obrovský obdiv, rešpekt a preto sme dnes tu všetci. A my vám všetci veľmi pekne ďakujeme. Ja vás chcem veľmi pekne privítať v štúdiu 12, poďakovať sa štúdiu 12, že nám poskytlo tento priestor, ktorý máme všetci radi. Dnes sa tu stretli dve rodiny, rodina Ludusácka a rodina Ajceťácka, takže aby som Ludusákom predstavila nás, tak my sme Slovenské centrum, asociácie divadelných kritikov, jak som aktuálna predsednička, volám sa Michala Mojžišová. A takto sa stretávame každý rok a my máme veľmi radi túto milú slávnosť, lebo je to večer, kedy odovzdávame cenu Slovenského centra AICT za mimoriadny prínos v oblasti divadla. A tá cena sa udeľuje ľuďom, bez ktorých by divadlo nebolo možné, ale mnohí ich nepoznajú, pretože svoju úžasnú prácu odvádzajú bez svetiel rám, bez potlesku divákov. A teda to bola naša idea pred 11 rokmi upozorňovať aj na nás. Takže medzi našimi laureátmi sú kolegovia a kolegyne, ktorí pôsobia v oblasti pedagogiky, divadelnej histórie, umeleckého prekladu, dokumentaristiky, dokonca manažmentu a so zameraním na divadlo tak profesionálne ako ochotnícke, činohra, opera, balet. No a teda nielen z pozvánky na tento ceremoniál, ale predovšetkým z programu, za ktorý veľmi pekne ďakujem Katke a Ludusákom, ste pochopili, že laureátmi tohtoročnej poradí 11. ceny AICT sú Ksenia Grácová-Kubová a Peter Kuba, popredné osobnosti tvorivej dramatiky, pedagógovia, zakladatelia a dlhoroční vedúci divadelnej školy Ludus. A čo si my tak vysoko ceníme je, že z tejto inštitúcie vyšli nielen desiatky ľudí, ktorí zviazali svoj profesionálny život s divadlom, či už ako herci, scenáristi, dramaturgovia, ale predovšetkým stovky ľudí s láskou k umeniu a predovšetkým k tomu divadelnému. Prečo ste sa rozhodli založiť školu Ludus? Nebolo vám ľúto za vašim hereckým povolaním? Ja viem, že ste ho vykonávali aj ďalej, ale tak kde vznikla tá myšlienka? Nech sa páči. Totiž v 69. roku, ešte som bola v Žiline v divadle, zrušili divadlo komunisti. A ja som nemala, vôbec vtedy som nemala, tá dcera mala málo rokov, proste ma potrebovala, nemohla som ju odložiť nikde. A hlavne, keď som bola na pohovore v Martine, lebo herci zo Žiliny išli do Martina, tak som povedala, že potrebujeme, bo budem žiť sama ako s dcerou. Vtedy ešte auta neboli, to herci nemali auta. Takže ako sa ja ráno dostanem do Martina na skúšku, potom sa naobedovať domov a zase ísť na zajazdy hrať a proste nepredstaviteľné a nemožné. No nevyšli, byť dostaneš ako v septembri a Kladno, vieš, ako je to s platom, hovorím, dobre. Išla som dolu schodmi a jak som schádzala dolu, tak som si povedala, ja sa môžem na to vykašľať. Tak som sa vykašľala. Prišla som do Bratislavy, vtedy mama ovdovela, takže som mohla u nej ako bývať. A odrazu sa mi ozval telefon. Pani zástupkynia ľudovej školy umenia, základnej umeleckej školy,
jej sestra bola tajomnička Žilinského divadla. Takže ja som ju poznala, ona mňa poznala. Zavolala ma, predstavila ma pánu riaditeľovi a že či nechcem učiť. To sa odohralo od septembra do januára, som bola na mieste. Prebrala som ročník pani Jamnickej, ktorá mi dala knihu triednu, kde bolo vždy napísané jedno a to samé, to už ja si nepamätám, ako, že čo. A zdedila som 8 žiakov. Medzi nimi bol prvý, ktorý ako sa aj dostal do divadla, ale nie mojou zásluhou, Laco Kočan. On tam chodil. No, jediný chalan tam bol. A potom dievčatka, ktoré už akože nič moc. A ja som tak ako... prišiel nejaký chlapec, taký Janko Kolár sa volal. A ja som si povedala, veď chalana, ktorý to tu dobre rozbúri, nikdy nemôže byť dobrý ročník, alebo vôbec skupina, alebo čo budeme, neviem. Takže som povedala, po pol roku nastúpili deti a prišla Jana Náďová, bola z Rače. A hovorím, počúvajte, dievčatá, každý máte kamarádov v ročníku, potrebujeme chalanov. O týždeň sa otvorili dvere a Jana povedala, tu sú. A 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, tak som začala učiť, mala som príčinu učiť. A takže som si povedala, čo vlastne mám učiť, lebo pani Jamnická mi nepovedala, že o čom sa má tam učiť. Herectvo. No tak to som povedala, že to nebudem učiť, lebo to mi bolo jasné, že nemôžu deti učiť herec. Tak sme začali s rečou a s pohybom. A tam som zistila, že toto sa dá, potom aj to sa dá. A tak sme na seba naväzovali, potom sme robili, a neviem, čo to bolo, také kravičky a ja neviem čo. A jedna kamoška tejto Janinátky si sadla, tak hovorím, a ty jak si prasiatko, alebo čo si? No a čo mám robiť? No, ja som ešte nevidela prasa sedieť za stôl. A za stôl. A čo mám si takto lafnúť na stôl? Presne. A všetci kúkali, že a ja môžem toto. A odrazu ja som si povedala, že ideme sa hrať. Tam boli začiatky. Hrali sme sa do konca. Ja som Pre vás mám otázku, čo boli najväčšie starosti a čo najväčšie radosti, ktoré ste s Ludusom zažili? To je ľahšiu otázku. Dobre, mám aj druhú. Na ktoré inscenácie najradšej spomínate, z ktorých ste mali najväčšie... To sú tak ťažké otázky, na ktoré sa nedá odpovedať nejak veľmi rýchlo a stručne. Ale čo bola tá prvá otázka? Najväčšie starosti a najväčšie radosti, ktoré ste s Ludusom zažili. To sme si dnes, keď ste nám poslali tie otázky niektoré, tak sme začali hovoriť, spomínať a veru sme sa netrafili do rovnakých spomienok na tú istú vec. Každý to nejak inak vnímal. Čo bolo zaujímavé pre mňa. Toto poznanie, lebo som myslel, že Ksenia to vníma tak ako ja, a Ksenia zase si myslela, že to celý život vníma tak, ako ona to vnímala. No. Ale tie ťažké veci boli pre nás vždy nejakým spôsobom sa opakovali, ako tu už bolo spomínané asi 8-krát, a to bolo sťahovanie. Nie založenie divadla. Nie je to, že sme nevedeli, čo máme robiť, ale že sme vždy stratili strechu nad hlavou. To je to nejakým spôsobom najťažšie a to je to, čo by asi nemal dopustiť žiadny rodič alebo človek, že dieťa tu povie, nemá sa kam vrátiť. Odrazu je to niečo hrozného.
Ale vždy sa to podarilo nejak vyriešiť. Že sme našli ten priestor, že sme presťahovali sa a čím to bolo viacej rokov, tak viacej haraburt a všetkého sme museli so sebou presťahovať. A to je len tá fyzická vec. Tá druhá bola vytvoriť na novo tú atmosféru. A to je to, že ja som pochopil nejakým spôsobom, že áno, existuje nejaký genius loci, hej? Že tam to vzniklo a tam je to pravé miesto. Ale nám nejakým spôsobom sa podarilo prenášať tú atmosféru, aj tú spoločnú, školskú, aj tú umeleckú, potom ďalšie 10 ročia, keď sme boli profesionálne divadlo, vždy z toho priestoru do toho nového priestoru. Čiže za nami sa prišli herci, ktorí hrali povedzme v 10 inscenáciách, s tým repertoárom sme prechádzali do nového priestoru, znovu sme tam museli nejakým spôsobom si ho ošlapať, nájsť si tie vzťahy a takhle. To človek vojde do inej miestnosti a musí sa trošku inak správať. A my sme dokázali nejakým spôsobom preniesť tú atmosféru, preniesť tie inscenácie. Tak to boli tie najťažšie chvíle. Aj preto, že sme nikdy nevedeli, prečo sa to stalo. Áno? Lebo aj keď sme boli najmenšie divadlo do minulého roku na Slovensku profesionálne, tak nejakým spôsobom ten zriaďovateľ, pretože divadlo pre deti a mládež robiť na nejakých komerčných princípoch si myslím, že sa nedá robiť a nemohli sme to robiť tak, ako sme to robili. Lebo tie komerčné princípy strašne určujú dramaturgiu, strašne určujú vzťahy, ktoré sú tam a toto sme my nechceli od začiatku. Mali sme možnosť pokračovať na našich profesionálnych nejakej práci, ale sme si povedali, že my radšej na zelenej lúke to budeme robiť tak, ako my chceme a nie, že vstúpime niekde a budeme čakať ďalších 10 rokov, že si to potom zaslúžime, že postúpime až tam, až budeme riadiť to divadlo. Tak toto sme nechceli. Mirko, teba som si sem prizvala kvôli tomu, že ty si taký mostík medzi týmito dvoma rodinami, tak to vnímam. Ty síce nie si priamo členom AICT, ale keďže si človek, ktorý o divadle učí, prednáša, píše, tak by som ti dala takú, že odbornejšiu otázku. Ty ako pedagóg, ako človek, ktorý profiluje profesionálnych divadelníkov, v čom vidíš najväčší zmysel tvorivej dramatiky a proste podobných, alebo teda treba sa aj konkrétne divadla školy Ludus pre profesionálne zázemie, pre naše zázemie? Ja myslím, že mnoho z toho tu už zaznelo, hoci v tých neformálnych príspevkoch, ale ono to nemusí mať nejakú teatrologickú štilistiku, by som povedal, napriek tomu tá podstatná vec z toho, čo povedali kolegyne a kolegovia, tu zaznela. A dokonca, čo možno nespomenuli, a to Ksenia vždy zdôrazňovala, že to, čo sa učíme alebo zažívame v Luduse, budeme uplatniť v akejkoľvek inej profesii, že nie je nevyhnutné, aby človek sa venoval divadlu. A môže byť aj predavačkou v obchode, alebo kýmkoľvek iným, tak vie množstvo z toho, čo sa týka komunikácie, čo sa týka porozumenia jeden druhému, nejakej schopnosti spoločne viesť dialog, že to sa dá vlastne uplatniť v akejkoľvek inej profesii. Čo bolo podľa mňa ešte najproduktívnejšie, alebo ako to povedať, keby som teda sa na to nedíval ako ten, ktorý to absolvoval, ale ako pohľad zvonka, že teatrologický, to bol ten zámer, ktorý skončil v roku 2003, ak sa nemýlim, a to bolo to spojenie školy a divadla. Že to bolo to podstatné, to bolo jedinečné, to inde nebolo. A to, že my sme ráno o 10:00 mohli hrať ako násťroční pre svojich rovesníkov divadlo, ako vlastne profesionálne divadlo mladých pre mladých, a popoludní sme zase pokračovali v tej výučbovej časti, to si myslím, že toto malo byť zachované predovšetkým, že to bolo to najdôležitejšie. Tá kontinuita toho stretávania sa v rámci dramatického oddelenia, nazvime to,
tej dramatickej výchovy a tej profesionálnej alebo poloprofesionálnej alebo skrátka praktickej divadelnej skúsenosti na javisku. Kultúra nechcela platiť školstvo. Tak to bol nezmysel, samozrejme, že my na to nemáme chlievik, no tak tým pádom... To bolo od začiatku pri tom návrhu, že zriadiť takúto organizáciu, tak ministerstvo kultúry bolo nadšené, ministerstvo školstva bolo nadšené týmto, lebo sme už 20 rokov predtým existovali, čiže vedeli, o čo sa jedná a že my sme vlastne spojené nádoby, ako sme to chápali, vzdelanie a poznanie, alebo umenie a krása, že to sú, teda poznanie a krása sú dve strany jednej mince, že to sa nedá nejakým spôsobom rozdeliť. Tak to nebolo vtedy veľa ľuďom jasné, ale jednoducho boli tam nejaké výsledky, bola tam akceptácia, tak nakoniec nám povedali, že áno, my sme obidve ministerstva za to, aby ste boli zriadení a vy sa rozhodnite, komu budete patriť. No a my sme chápali celý ten proces od malička až po dospelosť a profesionalitu sme chápali tak, že niekde to vrcholí tou inscenáciou, kde sa to všetko prepája a spája. Tak sme povedali Ministerstvo kultúry. No tak sme vznikli v 91. ako profesionálne divadlo, čo nám vydržalo do toho 2003 aj s profesionálnym súborom. Nás bolo na začiatku 36 ľudí, z toho bolo 16 hercov v tom divadle, keď sme boli na Rezedovej. Ale odrazu v roku 2003 prišla taká otázka od zriaďovateľa, že nech sa rozhodneme, čo chceme byť. Či divadlo alebo škola. Povedzte, čo má prežiť. To je Sofína voľba. Hrozné. A keď sme sa pýtali, prečo? Nikto to na Slovensku nemá. Nikto to tak nerobí. Vy nemôžete mať aj to, aj to. To bolo všetko. A odvtedy sa to pomalinky tak okliešťovalo, až vznikla teda samostatná škola, samostatné divadlo pokračovalo profesionálne, ale vždy cez tie osobné kontakty sa to prepájalo a robili sme inscenácie, ktoré boli nejakým spôsobom stále výrazom tej pôvodnej myšlienky. Až do teda minulého roku, kde Ludus zanikol a ja som dostal výpoveď z nadbytočnosti. Ja ale tento náš rozhovor určite neukončím smutne a dám vám, to nie je smutné. Dám vám príležitosť. To je život. To je život, to je smutné. Dobre, poďme teda k tomu životu. Vy ste partnermi tak v súkromnej, ako v profesionálnej sfére už viac než polstoročia. To je taký zázrak krásny. Ja viem, ako mi odpoviete, lebo my už sme sa o tom neformálne rozprávali, ale teda máte recept na to, ako takúto konšteláciu taký krásny dlhý čas ustať? Ty si kuchárka. Čo si navaríš, to máš. Čo si navaríš, to máš. To je recept. No. Nie, no. No nič, asi bolo viac existujú toho. sily snať medzi týmto. Nepolapiteľné, nepochopiteľné, ale faktické. Viacej toho, čo nás spája, ako rozdeluje. To ľudia nazývajú láska, alebo čo. Ale tiež niekto to hovorí, že to je nejaký omyl v systéme, láska a tak ďalej. Ale niečo fakt existuje, že sme tak vydržali spolu a že sme sa vedeli nejak doplňať. Strašne veľa roboty sme mali ráno. Nemali sme času na tým rozmýšľať. Večer som prišla unavená ešte práve. Čiže veľa práce a veľa lásky. Ja som hovoril svojho času, že my už sme dokopy 100 rokov, lebo ráno sme spolu, v noci sme spolu, cez deň sme spolu, tak to je to je fakt ako, to sa násobí. No. Dobre, tak ja vám teda prajem, aby vám to vydržalo ešte veľa, veľa rokov a to, prečo sme tu dnes, je teda to, že by sme vás radi ocenili. Ja poprosím, alebo teda najprv vám predstavím cenu.
tak, že sa vždy snažíme osloviť ako výtvarníka, výtvarníčku niekoho, kto má oceňovanej osobnosti vzťah. Takže oslovili sme vašu spolupracovníčku Zuzku Hlavatú, ktorá pre vás urobila cenu. Tam dostala jedinú indíciu a tou indíciou je stolička, pretože to je symbol tejto ceny, ktorý má symbolizovať, že človek, ktorý pracuje pre divadlo mimo tých svetiel, rámp a potleskov reflektorov, potrebuje v prvom rade ziclať. Vytrvalosť, trpezlivosť, schopnosť usedieť a vysedieť tú svoju prácu. Takže stolička. Zuzka ju poňala takto. A ja som ju, keďže Zuzana nemohla prísť, ja som ju poprosila, aby napísala pár slov k tej scéne. Najprv tým, ktorí nepoznajú Zuzanu Hlavatu, tak ona je absolventka školy dizajnu a potom študovala scenografiu, babkárskú tvorbu na VŠMU u Hany Cigánovej a v súčasnosti pracuje ako pedagogička na zúške s výtvarným zameraním a venuje sa najmä detskej knižnej ilustrácii, prírodovednej ilustrácii a grafike. A teda toto napísala Zuzana. Celé sa to začalo práve tak poeticky, ako inscenácie divadla Ludus. V jednu oktobrovú stredu som z domácej knižnice vybrala knihu dizajnu a z nej vypadla pozvánka na ludusácké predstavenie Malý princ z roku 2015, ku ktorému som robila scenografiu. Zaplavili ma nostalgické spomienky na túto aj iné spolupráce. Bolo to veľmi pekné obdobie môjho života. Takže keď mi na druhý deň, úplne nečakane, zavolali dievčatá z výboru SCAICT, či by som nevytvorila pre manželov Kubovcov cenu, bolo to ako niečo, čo na mňa čakalo. Cenu som sa rozhodla spraviť v duchu svojej prvej spolupráce s divadlom Ludus. Kubovcov som spoznala v roku 2013 ako študentka VŠMU, keď mi Peter dal príležitosť participovať na titule Pod perinou, inscenácia ľahšia ako pierko. Jemnosť a krehká poetika inscenácie mi boli veľmi blízke, preto som chcela, aby sa tieto pocity odrazili aj v cene. Jemne levitujúca stolička medzi perím farebne kontrastuje s ústrednými tónmi inscenácie. Privieť oči, pohodlne sa posadiť a trochu sa vznášať vo svete sna, divadla, príbehov a fantázie. Manželov Kubovcom srdečne gratulujem, posielam im silné objatia, bosky na obe líca prajem veľa síl. Ceny a o laudáciu poprosím pani profesorku Dagmar Inštitorisovú, tiež jednu z vašich spolupracovníčok, jednu z iniciátoriek vás ako laureátov, to prezradím na ňu, tak poprosím ťa, Dáška. Ďakujem pekne za slovo. Ja sa, ako sa patrí na ludusákov, tiež predstavím, ale som taká iná ludusáčka, aj keď obidvoch poznám už 34 rokov. Keď som prišla do Ludusu, tak najkratšie som robila tajomničku divadla, ale môžem sa pochváliť, že jedno obdobie mi robil asistenta Jarko Slávik a občas sa tak stretávame, občas prehodíme pár vrúcnych spomienkových slov. Kratšie som ešte robila lektorku dramaturgie a najdlhšie som učila spolu s Pálom Paškom a potom aj samostatne. To moje oslovenie na začiatku je trošku iné, lebo s Okseňou si tykám hneď od začiatku, ale s pánom Kubom si tykám doteraz. Ale som mu oznámila, že po tomto laudáciu si konečne s ním po tých 34 rokoch potykám a on ma trošku zahambil, lebo ja žijem trošku až nediplomaticky, že to dámy majú poprosiť alebo povedať, vyzvať, hej, k potýkaniu. Takže urobím to síce po toľkých rokoch, ale urobím to. Takže, ja som si to aj takto krásne napísala, lebo poznám, už v posledných týždňoch hovorím, pán docent to vie, že profesorské monológy, pedagogické monológy sú veľmi nečakané a veľmi dlhé a veľmi rozvetlené, tak aby som, to už je jasné, že áno, musím začať čítať. Takže, vážená a milá Ksenia, vážený a milý pán Peter Kuba, reprezentujete prvý s veľkým P. Ste teda tými, ktorí stáli na začiatku s veľkým Z, vytrvali s veľkým V a nevzdali sa. Teraz myslím aj na Katku, ktorá určite
bude pokračovať v divadle. Vďaka húževnatosti a pevnému presvedčeniu v hlboký zmysel ideí, v ktoré stále veríte, ste prekonali množstvo prekážok a tu najčastejšie sa opakujúcu a spomínanú aj dnes pri tejto príležitosti neustále sťahovanie divadla Ludus do nových priestorov. Ja som napríklad nastúpila v roku, keď ešte sa bolo na Rezedovej, takže zažila som aj sťahovanie na tú Polenovú. Ste ale v prvom rade zakladateľmi, šíriteľmi a systematizátormi takého spôsobu umeleckého vzdelávania a výchovy prostriedkami divadla, ktorý je už prítomný našťastie v rámci celého Slovenska, tak vo formálnom, ako aj neformálnom vzdelávaní, teda i vďaka vám. Ste tými, ktorým sa mimoriadne úspešne podarilo naplniť všetky základné body z programového vyhlásenia, ktoré tu boli spomínané. Ja som si povedala, že vzhľadom na to, že ste ich vymenovávali v tej rekapitulácii, poviem iba jeden, že hra ako kľúč k svetu a životu, lebo to si myslím, že je stále a bude aj naďalej mimoriadne aktuálne a samozrejme v dnešnej spoločensko-politickej situácii. Ste teda tými, vďaka ktorým ako zakladateľom či spoluzakladateľom, zakladateľ divadla Ludus a školy Ludus pôsobí na Slovensku, ale inde veľmi veľa nadšencov pre divadelné i filmové umenie a tak ďalej. A v šírení pozitívneho zmyslu toho, čo sa naučili, sú pomočka našťastie, pomočka podobne ako vy s veľkým V, pomočka veľmi vytrvalé 3 bodky. Ste tými, na ktorých vaši absolventi, profesionáli nikdy nechcú zabudnúť a smelo sa k vám hlásia i tí, ktorí zostali mimo umeleckej scény. Som po chrípke, ale tiež nie je jednoduché to čítať pre mňa. Ste tiež tými, na ktorých pomocnú ruku začiatkom 90. rokov minulého storočia nikdy nezabudnem. A možno i preto som sa paralelne začala venovať aj neformálnemu vzdelávaniu vďaka Banskobystrickej výzve Bábkového divadla na Rasesi, kde tiež skončila pani riaditeľka, ale dúfajme, že neskončí ani programy, ktoré v oblasti vzdelávania začala, a ide o pani Ivetu Škripkovú. Dovoľte mi preto za nás všetkých, teda nie len tých, ktorí sa stali umelcami, ale za nás všetkých, ktorí, spomínam na Denču, na technikov, na garderobierov, na tých, ktorí stáli skrytí. Ja som ešte občas, keď sa naštudovali nové premiéry, tak som stála v zákulisí a pomáhala, nepoviem ktorému hercu, do nohavíc, aby sa to stihlo všetko dostať dopredu, tak ako to treba. Teda chcem aj ja za nás všetkých aj takto verejne poďakovať za všetko, k čomu sme, teda ja osobne, dospeli. Ďakujem pani profesorke Štidorisovej za krásne osobné laudácio. A ešte zmienka o tých, ktorým ďakujeme už 11 rokov za to, že môžeme túto cenu udeľovať, a je to náš partner, spoločnosť Gesamtkunstwerk, ktorá sú to v podstate takí meceni umenia, a teda aj vďaka ním môžeme už 11 rokov udeľovať túto cenu. Žiaľ, je zástupca pán Boris Žaltovič, s ktorým spolupracujeme, je chorý, takže všetkých vás pozdravuje a ja mu touto cestou ďakujem. Ďakujem mojim kolegynkám z výboru a z revíznej komisie AICT. Ja ich vymenujem, pretože teda ani bez nich by tento večer nebol. Čiže Dária Fehrová, Lenka Zadíková, Dominika Zaďková, Zuzka Tymčíková, Zuzka Spodniaková a Klára Madunická. Ďakujem dievčatám zo štúdia 12, Aničke Šoltysovej a Simone Megovej.
a tiež pani Kataríne a teda vám všetkým ľudusákom za tento milý, krásny program. A dovolte mi teda, aby sme vás pozvali na taký malý rautík, ktorý je tiež takého rodinného typu, takže čo sme napiekli, to sme doniesli, tak nech sa páči, poďte sa občerstviť do naratívu. Ďakujem. Svetlo medlou zmietlo čierno z neba, toto svitanie sa týka práve teba. A vzácne hviezdy síce rozpredané sú, ale havran mal dnes ráno farbu bela sú. Žltú s bielkou vo vajíčku ešte spali, keď som zistil pred zrkadlom, že som malý. A že asi ťažko zhltnem modrú guľku zem, takže je to jasné, bol to iba sen.